Čaute, konečne tu máme LPS súťaž, tak Sierra ju vám bude hovoriť a tak a ja zatiaľ budem tu na boku. Tak môžem ísť losovať. Tak ako prvý výherca je Katarína Karabová. A inak, Kati, ja viem, že si menila vlastne ten tvoj kanál, ale ja už som to tu natáčala skôr. Len to vydám neskôr. Tak, dobre. Ako ďalšia je, mám to naopak, Saška Gašparová. Super, gratulujem. Ako tretie a skoro posledné miesto je LPS Vicky 1. Dobre. A ako také bonusový výherca je Saška Vadrnová. Dobre, tak títo výhercovia. Ideme na prvé miesto. Takže je to Katarína Karabová, takže vybereš si postavy, nejaký dej a buď na 2 časti, na 1 alebo na 5. Maximálne na 5 častí. Takže to si vybereš. Druhé miesto, teda Saška Gašparová, natočím ti music video. Tretie miesto, LPS Vicky 1. Ty si vybereš iba postavy a ja ti nejaký film natočím. A Saška Vadrnová, tebe natočím zase music video. Tak súťaž je u konca, dúfam, že ostatní nie si nahnevaní, tí, čo vyhrali, alebo tak. A vám 4 gratulujem. A predám slovo zase Micke. Takže, chcela som vám ešte povedať, vlastne, že ja už sa nevolám Karolina Nováková, ale takto. Takže z tohoto Karolina Nováková na toto. Ak to neviete prečítať, tak ja vám to napíšem do popisku. Dobre, tak dúfam, že sa vám video páčilo, keď tak dajte like a keď tak odber. Dobre. Sierra, poď sem Sierra. Čo je zasa? Nevidela si to lepšie zahrať? Akože zahrať? Však sme to už natáčali na ostro. Aha. To nevadí. Že nevadí. Ups, ja som zabila vypnúť kameru. Tak nič, čaute.